Takže Baníci sa to volá oficiálne, ale môžu to byť aj cestári. Výborne. Ale veľmi sa mu robiť s lopatou nechce. No, tak ani sa mu nečude, bo to strašne ruky bolia. Dobre, krásne, takže toto bol Svan v kostýme Baníci. A teraz tvrdú drinu s lopatou nahradí umenie, pretože prichádza baletka, ak teda príde. Poprosím. Áno, San Francisco, ale zastavíme na chvíľu baletku, teda súťažiaceho s baletkou, aby som bol presnejší. Na ako ste prišli na tento názov, že baletka? Na mamu všetko. Aha, no dobre. No tak necháme ju zatancovať, tak poďme. San Francisco. Tak si to dáme ešte raz. Aha, tak to je Labutie jazero. To sem se splet. No výborne, krásne to bolo. Keby som povedal, že bude Labutie jazero, prídem v čižmách, nevadí, ideme ďalej. Teraz leto sa blíži, idú dovolenkári. Povedz si, vy sa už chystáte na dovolenku, alebo máte last minute, first minute, alebo čo to teraz letí? No, toto je ultra first minute, my rovno odtiaľ to ideme na Havaj. Výborne, takže na Havaj, tam sú tie baby s tými kvetmi, nie? Áno, okrem iného. Dobre, takže potom pošlite aspoň foto a teraz ukážte, jak ste sa na Havaj pripravili. Na Havaj. Vyložene vidno, že nacvičuje plávanie. Je to Maggie. Ďakujeme Meginke. A pán moderátor na chvíľu sa zdialil, neviem aký má problém, ale máme tu ešte jedného súťažiaceho, 7. číslo v tejto kategórii. Kde je 7? Ešte chvíľku počkáme.